Na Svätý a Veľký štvrtok si vladyka Milan Chaltúr spolu s duchovenstvom svojej eparchie pripomenul sviatosť Eucharistie i ustanovenie kňazstva. Slávnosť v Košickej katedrále narodenia pre Svätej Bohorodičky umocnilo vymenovanie nového protosynkela Košickej eparchie, ktorý je v súčasnosti najmladším generálnym vikárom v rámci katolíckej cirkvi na Slovensku. Prežívanie najväčšieho a najvýznamnejšieho sviatku v liturgickom roku, sviatku Paschy, začali veriaci Košickej eparchie na Veľký štvrtok archirejskou svätou liturgiou v katedrálnom chráme narodenia pre Svätej Bohorodičky v Košiciach. Táto liturgia, ktorú slúži archirej so svojimi kňazmi, je prejavom jednoty kňazov s ich biskupom v jedinom a tom istom Kristovom kňazstve a službe. Sú na ňu pozvaní kňazi zo všetkých častí eparchie, aby spolu slúžili so svojím biskupom. To symbolické stretnutie, tak ako okolo posledného večerného stola sa zišli apoštoli s Kristom, tu sa stretáva hlava miestnej cirkvi so svojimi kňazmi. To kňazské spoločenstvo je veľmi dôležité, lebo vytvára nielen dojem, ale dáva aj silu. V prírode to vidíme, že tie silnejšie zvieratá sú stádovité, sú zhromaždené okolo seba. A vtedy, keď aj na nich príde útok zvonku, oni zostanú pospolu. Tie slabšie zvieratá, ako srnky, jelene, diviaky, tie sa rozprchnú. Ale taký bizon, alebo naši zubri, keby sa strelili jeden, tí ostatní ho obkolesia a nedovolia mu ublížiť. A toto je tá symbolika. Okolo biskupa sa stretáva kňazstvo, ktoré si chráni svoju hlavu preto, lebo vie, že on je pastier, ktorý ich vedie. Dávajú mu najavo, že aj keď udru pastiera, stádo sa nerozprchne, lebo sú silní silou Božieho slova a silou Božej lásky. Veľkoštvrtková liturgia poukazuje na fakt ustanovenia Eucharistie i kňazstva, ktoré má byť kňazským spoločenstvom, aby tak vydávalo svetu príklad jednoty. Tohtoročná spomienka na ustanovenie sviatosti kňazstva a Eucharistie bola umocnená uvedením nového protosynkela Košickej eparchie. Stal sa ním grécko-katolícky kňaz archimandrita Jaroslav Lajčiak, ktorý v tento deň prijal z rúk vladyku Milana Chaltúra mitru ako znak jeho nového úradu. Tento veľký štvrtok tohoto ročný som ešte znásobil tým, že som ustanovil nového, mladého protosynkela, ktorý prešiel rozličnými miestami vo svete, či už v Nemecku, Taliansku, v Amerike, takže nazbieral skúsenosti zo sveta, aby ich mohol i v rámci Košickej eparchie rozdávať ľuďom a napomáhať tak biskupovi v aktuálnych problémoch, ktoré sa týkajú cirkvi. Takto moje menovanie za protosynkela je znovu takýmto pozvaním pre nás, mladých ľudí. Mám necelých 35 rokov a som vlastne najmladším protosynkelom generálnym vikárom našej katolíckej cirkvi na Slovensku. Ale ja si pamätám veľmi pekne slova
už svätého otca Jana Pavla II., ktorý hovoril, že hoci to telo je chore, ale ja sa cítim vždy duchom mladý. Ja mám iba 35 rokov, tak sa cítim byť mladý aj fyzicky, aj duchom. A pozývam všetkých mladých, oplatí sa nasledovať Krista, oplatí sa žiť v cirkvi, ktorá má aj pre mladého človeka veľmi veľa ponúk. Ponúk, ktoré tento svet istotne nikdy nemôže dať. Otec Jaroslav Lajčiak pochádza z obce Úpor, neďaleko Trebišova. Za kňaza bol vysvetený v roku 2010. Svoje teologické štúdia začal v Prešove a završil na Kolegium Orientale v nemeckom Eichstätte, ktoré je súčasťou miestnej katolíckej univerzity. Vyššie štúdia absolvoval v Ríme. Arcibiskup Cyril Vasil, sekretár Kongregácie pre východné cirkvi, mu 6. apríla 2019 udelil cirkevný titul archimandrita ako prejav vďaky a uznania za službu cirkvi a dôstojnú reprezentáciu jeho miestnej eparchie v Ríme na poli akademickom i pastoračnom. Archimandrita Jaroslav Lajčiak sa vo veku necelých 35 rokov stáva najmladším protosinkelom v rámci katolíckej cirkvi na Slovensku a v tomto úrade strieda otca Vladimíra Tomka, ktorý pôsobil ako protosinkel Košickej eparchie 22 rokov. Ja nastupujem po človekovi, ktorého som si vždy veľmi vážil, ako kňaza, ako priateľa. A ja chcem pokračovať aj v tom, čo on prakticky tých 22 rokov robil, že stal po boku nášho vladyku Milana. Ja všetko to, čo som dosiahol, všetky moje štúdia, všetko to moje úsilie, som dosiahol práve pod požehnaním, a teda s požehnaním nášho vladyku Milana. Všetky moje štúdia, všetky moje zahraničné cesty, všetko toto. A teraz možno bol čas, keď mi vladyka povedal, a keď sme sa o tom bavili, to už vlastne ubehli skoro 2 roky, o tom, čo sme ako rozmýšľali o tejto úlohe, tak som povedal, že možno nastal ten čas vrátiť sa domov a istým spôsobom aj odplatiť za to, čo do mňa on, ako môj biskup, ako môj otec vložil, a ja bude pre mňa veľkou cťou, radosťou pracovať v budúcnosti po jeho roku a pokračovať v tej kontinuite, ktorej pracoval a pôsobil aj otec Vladimír, ktorému sa aj touto cestou chcem veľmi pekne poďakovať skutočne za jeho príkladné pôsobenie, príkladný život. Súčasťou veľkoštvrtkovej liturgie v Košickej katedrále bolo aj pozdvihnutie igumena Pimena Medvidia do hodnosti archimandritu. Tento titul pochádza z gréčtiny a označuje toho, ktorý dohliadá na určité stádo a zosobňuje tak priamy evanjeliový obraz dobrého pastiera, prenesený do mníšskeho života. Aj týmto aktom chcel vladyka Milan poukázať na dôležitosť mníšskeho života v Košickej eparchii, pretože úlohou mníchov v každej eparchii je život modlitby a pôstu za biskupa a celú jemu zverenú eparchiu. Ešte len včera som sa rozprával s istou pani a tá mi hovorila, a oče, utekám z roboty, ešte musím ísť do obchodu nakúpiť, ale tak nerada už teraz idem, lebo je všade veľa ľudí, všade je zhon, všade je firmol, každý sa náhli. A je pravda. Dnes, keď pôjdete do obchodov, nájdete množstvo ľudí, lebo idú sviatky a treba nakúpiť. Treba nakúpiť, aby bolo dosť čo jedenia. Ale ako si zabúdame v tom zhone na modlitbu. A práve modlitba by tieto dni mala hlavne byť súčasťou našich dní, našich hodín. Modlitba by mala byť tá, ktorá je teraz v týchto dňoch najdôležitejšia. A preto aj ja, keď som bol teda udôstojnený hodnosťou archimandritu, práve preto, aby som sa utiahol do svojho maličkého monastiera a tam sa modlil. Ďaleko od sveta, ďaleko kde si od civilizácie, ale kde si v ústraní sám so sebou, s Bohom, so svojimi blízkymi veriacimi, o ktorých sa tiež starám. Želám naozaj všetkým nám, aby tieto dni, dni Páschy, boli prežiarené
hlavne pokojom a modlitbou. A k tomu vám chcem vyprosovať milosti a ja vo svojich každodenných modlitbách. Veľký štvrtok v Košickej katedrále sprevádzali aj jeho jednotlivé obrady. V úvode liturgie vladyka Milan posvetil antimenzióny, vyobrazenia Kristovho umúčeného tela na kuse látky, v ktorom sú umiestnené relikvie svätých. Dôležitou súčasťou veľkoštvrtkovej archierejskej svätej liturgie je aj svetenie mira, oleja, ktoré sa následne prerozdeľuje pre každú farnosť, aby novopokrstení tam skrze pomazanie týmto svätým mirom mohli získať pečať daru Ducha Svätého a obsiahnuť tak jeho dary. Po svätej liturgii nasledoval obrad umývania nôh. Vladyka Milan umyl nohy 12 vybraným kňazom. Okrem nového protosinkela a nového archimandritu, vladyka Milan pokľakol aj pred emeritným protosinkelom a 9 kňazmi z Michalovského protoprezbiterátu. Biskup pri tomto obrade umývania nôh predstavuje Krista, ktorý kľaká pred svojich apoštolov, umýva im nohy a boskáva im ich ako znak pokory a služby, ktorá má sprevádzať život jeho služobníkov.